Aj dospelí sa vedia hrať ako deti. Dokazuje to stúpajúci trend tzv. Adrenalinových hororových izieb. Tam vás zatvoria do tmavej miestnosti, strašia a vy sa odtiaľ môžete dostať len vtedy, ak dokážete splniť všetky úlohy. Reálny strach, výkriky, no inscenované prostredie. Fenomén escape room dorazil už aj na Slovensko. Skupinky ľudí sa nechávajú dobrovoľne zatvoriť do malých tmavých miestností a hľadajú cestu von. Ľudia sú zamknutí v jednej miestnosti alebo viacerých na istý čas a ich úlohou je pomocou riešenia nejakých logických úloh dostať sa z tej miestnosti von. Väčšinou sú náročné a nie je to samozrejme vždycky sa dostať von. Наша цель есть не найти выход, а наша цель есть пережить те эмоции, пережить ту атмосферу. Достать адреналину. To je strašná vec, ktorú ľudia chcú, a v živote to málo. Tieto hororové podmienky sme sa rozhodli vyskúšať si na vlastnej koži. Наисильнейшая эмоция есть страх. И мы маем местность, нашу гру, страшидельные прибеги к социализму, где люди цестуют спеть до минулости, до Ленинграда, до Советского Союза, а они идут до этой атмосферы. Ты си полицай, а ты мусишь уробить вышатрование. Не цель найти ключи, найти выход. Твоя цель je vyšetrovať tajomný zločin. Tie hry sú robené tak, aby naozaj to budilo ten dojem toho strachu, hrôzy, napätia, až takých extrémnych emócií. Zaujímavé na týchto unikových miestnostiach je to, že tie emócie dokážu byť naozaj reálne. Ten adrenalín tam je úplne ním presiaknutý. Bol som prekvapený, že aj chlapy, aj veľké chlapy naozaj sa boja a naozaj kričia. Keď v skupині хлопи, а слечны, может так и быть, že хлопы не chcú ísť впервые, а они тлачат своих камараток. To je často. А люди достануть з того aj страх, aj prekvapenie, aj skutočné emócie. A keď to všetko skončí, ľudia dostanú veľkú radosť, že oni to prežili, že oni to skončili. Otvoria sa dvere, že je koniec, tak to uvoľnenie je veľmi intenzívne a naozaj tí ľudia sa smejú a sú radi, že už je to vlastne za nimi. Bolo to veľmi zaujímavé a trošku strašidelné. Kto sa najviac bál z vás? Úprimne priznajte sa. Samozrejme, že som sa chvíľkami bála, ale to neznamená, že teraz noc nezaspím alebo čo. Únikové izby prišli zo zahraničia, kde fungujú už niekoľko rokov a pre hráčov sú podmienky čoraz extrémnejšie. Skúsili my v Moskve veľa všetkého, povierte. Ja neviem, 30, možno viac takých escape roomov. A na vlastnej koži cítili, že ako to funguje, ako to strašné. Ja strašno sa bojím takých vecí. A keď prišli dovnútra, ja nič не chcela robiť. Chcela сидеть, а ніч не робить. А операторы нас тлачили, аби ми йшли до ніякої місцевості, нічого робили. Но я som adrenalínu mala strašno. Pokiaľ netúžite po strachu alebo máte malé deti, môžete si vyskúšať logické hry. Jedna miestnosť je tajemstvo Nikola Tesla, a kde ľudia могут тестовать спеть до минулости, до лаборатории Никола Тесла. Teraz мы находимся в tej laboratórii a vidíte, že tu veľké nejaké zariadenie a všetko to funguje. Они могут všetko to zapnúť, vypnúť, všetko svieti, všetko blíko. Ľudia, deti могут pochopiť, čo je elektrický prúd, čo je transformátor Tesla. Takže hráči musia nasmerovať lúč laserá pomocou zrkadiel na istý bod, aby sa dostali ďalej, našli nejaký kľúč a otvorili skrinku. Uzamknutie do takej miestnosti slúži aj ako psychoanalýza. Môžete totiž vyskúšať, ako sa váš partner či kolega zachová v krízových situáciách. Každá skupina má svojho lídera. Obyčajne toto, keď skupina nemá lídera, vždy bude jeden, kto bude silnejší, a on bude toto trošičku pomáhať ostatným. Máme tu teambuildingy celkom časté, a kde bol manažment, ktorý bol teda akože prekonaný svojimi zamestnancami, podriadenými, a tí z toho teda boli veľmi rozčarovaní a nahnevaní. Aj napriek bezpečnostným opatreniam by si slabšie povahy mali radšej dávať pozor. Pri veľmi nešťastnej náhode by sa mohlo stať, že by to mohlo spustiť nejakú psychickú poruchu.
že by to napríklad nejak zle vnímal a ten extrémny stres by mohol spustiť nejakú stresovú reakciu. Naše opálové bane vyhľadávajú potápači z celého sveta. Nevadí, že tam budete jesť. Už je kúpala v 5 stupňovej vode. Vraj je v nich ukrytý poklad. Rozhodli sme sa ho nájsť. Zateklo mi z daného prsto, všetko mokré, je to studené. Sledujte nás aj vo štvrtok. V každom z nás sa ukrýva kúsok dieťaťa, tak mu niekedy povolíme opraty a pozrime sa na svet jeho očami. Pretože deti vidia aj to, čo my dospelí prehliadame. Majte sa krásne a dovidenia zajtra.